Práve som začala natáčať asi. Nekuž má. No. O môj Bože. Vidíš, naháňa tú jednu mačku a tu je mama mačka a tam zistila, že je to tento... Češku. Ježiš. Beď. No beď. Pešek. Počkej. Poďme rýchlo si. Kameru mám. No a žiadne také. Takže hen tade? Tam? Môžeme to predsválať? Ale čo? Čo sa ti zase nelúbi? To už ani nie je vtipné, syne, keď to čakám. Pešák, pešák. Pešák. Hodný. Nežer listy. Poď, bože, už budú kliešte padať zo stromov, jebne ma. No, tak ti treba. Počkaj, pípla mi kamera, dúfam, že natáčam stále. Bože, to nemyslíš vážne? Dúfam, že si sa nedoškrel. No, nejdeš sa otáčať. Mám sa nejak strašne nechceť dneska. No povedz. Ani toto nechcete preletiť? To je divné. Ako kto? Alebo ako kto, no. Šeško? Podľa mňa nie. Aký máš sopel v nose. Pešák. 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 Sorry. To som nemala v pláne. No, hádam, nás nikto nezabije. No. No. Nemyslíš vážne? Dáme človek. No. Peď. Čo robíš zase? No, ty si strašný. Debil. No, peď. Kratšej. Šaško. Mňa toto fakt nebaví už s tebou. Poď. No, poď. Áno. Pešák. Aha, tu ma niekto poniká. No, poď. Ale, piču, poď. Dobre, som sa zlákla, že má na sebe deku a bandáž, ale... Ježiši Kriste. Jo, si neasertuj dominanciu. No, asertuj dominanciu. Aj Pilára. Nina, nešti. Koko. No, ale sa nepotýkaj, prosím ťa. Vešak. Ona, tam sú kravy, pozri, jak tam... Bože, vám to jebe na hlavy. Sú tam aj kozy, to sa mi nezdalo. Kohút. Para. Vieš čo, poďme do piče, odtiaľ to už moc fúka. No však jasne, že je. Z toho poníka, kto by nebol. Ale pekne. Prosím ťa, nehoď ma do stromu. Počínaj! A to bolo takto. Ježiš, ja som tak rada, že mám tu GoPro teraz. Že všetok kredit Lukášovi. Pozor! To bolo chop. Pôjde. Ježiš, konár. Žo... No povedz, Lala. Povedz. No aj ty si nej. Aha, poník. To je poník, nie medveď, že? Oj, koľko zverí sa na nás pozerá momentálne. Klára ich všetky odplaší. Mňa už stihol kusnúť taký